Po vydarenom prvom ročníku v minulom roku prišiel aj druhý ročník akcie na Rybickom hrade Glgáč 2022. Prvý ročník bol pre nás veľmi motivujúci, pretože naozaj bolo veľmi veľa ľudí, veľmi veľa návštevníkov. Možno bolo to aj tým, že to bolo vlastne prvé podujatie po tých opatreniach, ktoré boli. Takže ľudia boli lační po podujatiach, ale aj dnes to vyzerá, že tá návštevnosť bude opäť veľmi uspokojivá a tešíme sa, že ľudia stále prichádzajú počas celého dňa. Presne 7 hodín sa postupne striedali na hrade rytieri, kaukliari, šašovia spolu s oficiálnym programom a komentovanými prehliadkami hradu. Podujatie má dve hlavné témy, ktoré sú typické pre tento región Stredné Pohronie. Prvou témou je história stredovekých hradov, preto sa nachádzame na hrade Revište. A druhou témou je hrnčiarske remeslo, ktoré má v tomto regióne tiež veľmi silnú tradíciu. No a my sme si povedali, že keď chceme popularizovať všetky tieto... Chceme popularizovať aj históriu, aj remeslá, tak ako inak to robiť, ako pritiahnuť alebo dostať hrnčiarov práve na stredoveký hrad Revište. Hneď niekoľko hrnčiarov z celého Slovenska sa po celý deň venovali mladým, ale aj starým, ktorí prejavili záujem si vyskúšať niečo nové. Pani Danka Bakšová z Gemera je vyučená hrnčiarka a dokonca sa tým aj živí. Ja v podstate som tu prvýkrát a na trhy nejak nechodím. Viac sa venujem v dielni času, práce, tvorivosti a je toto taká výnimka pre mňa, že chcem prezentovať aj náš región, aby ľudia vedeli, čo v Gemeri existuje a že aj tam sa niečo robí. Hrnčiarstvo s drotárstvom ide veľmi dobre dokopy, pretože už pred takými 300 rokmi sa ľudia v podstate, keď si kupovali hrnce, tak boli dosť drahé, tak si ich opletali drôtmi len kvôli tomu, aby dlhšie vydržali. No a tak v dnešnej dobe už to celkom nemusí byť až tak, ale je to ako ozdoba na tých hrncoch. Tých, ktorí nezaujali remeslá a vlastné výrobky, si mohli prísť na svoje pri historických prehliadkach, šermovaní, zábave so šašom alebo vlastným dobývaním hradu. Bol tam je akože marovačka, že si musel sa obraňovať skrytom a ja som si tedy vyrábal takú misku tiež. No ja som robila tiež, som si vyrábala takú misku, tiež sa podarila a konkrétne som sa prišla akože... Tak som sa aj tešila. Nie sme tu prvýkrát s rodičmi, sme sem prišli na Deň detí, na nejakú akciu, lebo tu je veľa čo si môžeme vyrobiť. Ja som si napríklad vyrobila tento náramok a prišli sme sa takto pozrieť na tento hrad. Sme tu prvýkrát a páčilo sa mi akože veľa vecí. Napríklad aj to modelovanie hliny, alebo tento hrad sa mi páčil. Akože docela aj ten výhľad z toho. Povedali sme si, že keď nám to minulý rok zafungovalo, tak to necháme v podobnom duchu aj tento rok. Uvidíme, už teraz máme nejaké námety, že čo by sme do budúcna chceli zlepšiť, pretože samozrejme nemôžeme stagnovať, ale treba sa zlepšovať. Takže veríme, že budúci rok sa uskutoční, podujatie Glgáč 2023 a že bude zasa o kúsok lepší ako tento.